Pochválený buď Ježiš Kristus. Spoločne jeden zdravás. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Tak, milí bratia a sestry, máme pred sebou takú kratučku tému, ktorá má názov Keď duch prichádza z hora a zároveň Keď duch pôsobí z dola. Sme ľudia, živé bytosti, ktoré sú tvorené predovšetkým z tých podstatných našich skutočností telo i duša, ale pokiaľ vnímame aj Božie zjavenie, ktoré nám hovorí o našom živote viac, než my sme schopní sami pochopiť, hovorí, že je tu aj duch. Je tu duch, duša i telo. Duch, ktorý pôsobí na náš život, a duša, ktorá je schopná s ním komunikovať. Je to stav, ktorý zo stvorených bytostí má len človek. Túto schopnosť má len človek. Pokiaľ chceme teda vidieť, aspoň názorne, ako vnímame pôsobenie Božieho ducha zhora, zaiste k tomu nám predovšetkým slúži samotné Božie zjavenie, udalosti písma, ale aj osobná skúsenosť. Na ilustráciu predovšetkým chcem pripomenúť to, čo poznáme z písma najviac. Keď duch pôsobí zhora, duch zostúpi na teba a moc najvyššieho ťa zatieni. A to, čo sa z teba narodí, to sveté, je Boží syn. To znamená, že pri zvestovaní Márii je nádherne vidieť, ako duch pôsobí zhora, ako prichádza, ako tvorí, ako uskutočňuje narodenie, vtelenie Božieho syna. Pokiaľ pozrieme si na iné udalosti, kedy duch pôsobí zhora, ktoré sú nám, najmä v charizmatických spoločenstvách, veľmi blízke, je to predovšetkým čas, keď sa spoločne modlíme za poznanie, ktoré je pre náš život veľmi dôležité, alebo pre život nášho spoločenstva veľmi dôležité. Keď si všímame prvotnú cirkev a jej rast, mnohé rozhodnutia, ktoré sa v cirkvi uskutočnili na základe vzývania ducha zhora, aby im dal poznanie, podľa ktorého môžu realizovať Boží plán. Takýto prejav a pôsobenie, ku ktorému sa pod vplyvom povzbudenia Ježiša Krista rozhodla prvá maličká cirkev, spoločenstvo veriacich, boli tí, ktorí boli vo večeradle. Pán Ježiš ich povzbudil, zostaňte vo večeradle, kým nepríde duch, duch zhora. Čakajú, modlia sa a na 50. deň po Ježišovom z mŕtvych vstaní zostupuje duch, ktorý ich naplňa zvnútra. Prichádza zhora, inak povedané aj zvonku, ako prejav silného vetra i zemetrasenia i ohnivých jazykov, ale naplňa ich zvnútra. Preniká do ľudskej bytosti a tvorí z nej niečo nové, schopné ísť a ohlasovať zmŕtvych stáleho Pána. Duch, ktorý sa zmocní človeka, ho uschopňuje konať aj také veci, na ktoré vo svojej základnej ľudskej prirodenosti sa necíti, ktoré ako si nemá v sebe, ktoré ho zatiaľ neurobia schopným zvládnuť úlohy, ktoré sú mu naznačované. A v tomto prípade, keď pozeráme na nádherné 2000-ročné dielo cirkvi, tu pozorujeme veľmi veľa odvážnych ľudí, Božích ľudí, cez ktorých boli uskutočnené také diela, ktoré nielenže obdivujeme, ale z ktorých vlastne žijeme. Keď si všimneme niektorých svedcov, zakladateľov reholných spoločenstiev,
dnešnej ére zakladateľov nových hnutí, alebo tých, ktorí sa podujali na určité projekty v cirkvi. No pokiaľ by neboli ovplyvnení duchom zhora, ktorý im dal to poznanie, vnútorne ich k tomu uschopnil vnútornou silou, tak dnes tu nie sú. To je veľký rozdiel, čo sa týka toho, ako cirkev žije v tom rozmere charizmatickom a hierarchickom. Hierarchický rozmer je pre nás veľmi dôležitý, najmä preto, aby sme mohli dobre veci rozlíšiť, odobriť ich, ale bez charizmatického by nevznikli tie diela, ktoré sú dnes na obdiv, nielen cirkvi, ale aj sveta. Ak si kladieme otázku, ktorá reholná rodina vznikla od úradného stola niekde vo Vatikáne, alebo ktoré hnutie vzniklo od úradného stola niekde na kúrii, ani jedno. Všetky spoločenstvá a všetky nádherné diela cirkvi vznikli pod vplyvom pôsobenia ducha zhora na tých, ktorí sa mu otvorili a mali odvahu ho prijať a následne aj nasadiť všetky svoje sily za uskutočnenie diela, ktoré im duch vnúkol. Samozrejme, keď sa niečo deje, keď sa cirkev pre niečo rozhoduje, a keď človek, ktorý v cirkvi žije, počase potrebuje isté veci si overiť, či sú správne, prichádza aj k hierarchii, aby vyjadrila svoj postoj, zaujala stanovisko a podobne. Svätá cirkev, tým, že je otvorená pre vanutie ducha zhora, toto vanutie predovšetkým, tá úrodná pôda, ktorá to umožňuje, sa tvorí v modliacom sa spoločenstve. Iste aj v modliacom sa jednotlivcovi. My sme tu tak jednotlivci, ako sme tu aj možno z kruhu nášho spoločenstva. Tak ako sa jednotlivci modlíme, že by nás Duch Svätý ovplyvňoval, tak sa modlíme aj ako spoločenstvo, aby nás Duch Svätý naplnil a poslal tým smerom, ktorý je pre nás a pre spásu dôležitý. Tým, že človek má možnosť takýmto spôsobom sa otvárať a vytvárať tú úrodnú pôdu svojho srdca pre pôsobenie Božieho ducha, stáva sa nástrojom Božieho ducha na veľké veci. V písme poznáte stať, ktorá je v prvom liste Korinťanom, o tom, že bolo potrebné, videli, že ľudia, ktorí žijú v tých pohanských krajoch Antiochia a ďalšie, že nemajú zatiaľ ohláseného, zvestovaného Krista. Ale spoločenstvo tých, ktorí uverili, sa spoločne modlili, nech duch z nich vyberie tých, ktorí na toto dielo budú poslaní. A pri tejto modlitbe im duch povedal, oddelte Barnabáša a Šavla, ktorých som si povolal na toto dielo. Teda nemôžeme povedať, že by duch nepovedal dosť jasne, aj dosť zreteľne, čo je potrebné urobiť. Prípadne aj koho tým poveriť. My žijeme v spoločenstvách, v ktorých možno nás trápia dve veci. Niekedy sa v tých spoločenstvách stretávame dlhší čas a potom ako si zaznie potreba nájsť tú vlastnú identitu, možno tú víziu toho spoločenstva. A začneme sa modliť za to, aby sme poznali, aké je poslanie nášho spoločenstva. Čo je jeho jadrom, prečo existuje. Iste, v základe tej existencie je osobné posvetenie každého človeka. Ale my vieme, že spoločenstvá majú aj úlohu niečo uskutočňovať. Byť v cirkvi pre službu. A tak sa možno modlíme za rozlíšenie tej našej identity, toho nášho poslania, vízie. Tým, že sa za to modlíme, robíme veľmi dobre. Ak sme začiatočné spoločenstvo, niekde na začiatku stojíme tej cesty, tak za to sa treba naozaj modliť. A duch môže pôsobiť zhora, ale môže pôsobiť aj zdola. Zhora tým,
že nám zrazu ako zasvietí to poznanie, toto je naša úloha. Alebo z dola, keď cítime, že jednotlivcov v spoločenstve Pán tak zvnútra vyzýva, aby špeciálne niečo robili. To špeciálne znamená, aby to spoločenstvo, napríklad, keď je charizmatické a modlitbové, mohlo sa venovať modlitbe príhovoru za konkrétne potreby cirkvi, ktoré sú za rodiny, za mládež, za väznených, za závislých, za kňazov, za zasvetené osoby a podobne. Za chorých. Čiže modlíme sa za to, aby sme boli použití ako spoločenstvo v tej jednote, jednomyselnosti za potreby cirkvi. Ak sme v spoločenstve 5, 6 a z toho 3, 4 majú v sebe ustavične ako si od Pána zvnútra dané modliť sa za chorých, tak to robíme takmer pri každom stretnutí. Ak máme od Pána dané modliť sa za deti, za mládež, tak takto to uskutočňujeme. Duch pôsobí zvnútra. Ak to takto pozorujeme, ak sa uisťujeme o tom, že je to naše poslanie, že je to to, čo duch dáva zvnútra do života človeka, aby to realizoval. Niekedy sa stáva však omyl, o ktorom sme aj tu pred chvíľočkou s niekým rozprávali, alebo určité spochybnenie tej vízie, že ako spoločenstvo žijeme, pracujeme možno 5-6 rokov, modlíme sa, to je možno naša vízia, poslanie za určité konkrétne veci, a po 5-6 rokoch tejto intenzívnej modlitby, napríklad za chorých, nám niekto povie, ale treba nájsť víziu pre spoločenstvo. No ak nám po 5-6 rokoch, keď sme sa už utvrdili, čo je našim poslaním, niekto káže ešte nájsť novú víziu, tak si kladiem veľký otáznik, naozaj je to potrebné? Nebude to skôr niečo, čo nás odvedie od toho, čo sme už robili? Čiže dajme na to pozor, aby sme sa nespochybnili vo veciach, ktoré sú nám už dlhší čas jasné. Aby sme sa akosi nedali zviesť niekedy aj zlému, ktorý má tendenciu nás odviesť od toho, čo je preňho veľmi škodlivé. Diabol vždy bude hľadať spôsob. Nie je taký, že teraz ty sa modlíš za chorých, tak už sa nemodlí za chorých. To nám je jasné, že nám to šepká diabol. Ale keď sa intenzívne modlíme za chorých, alebo za rodiny, a robíme to roky, tak diabol nás bude chcieť odlákať tým, ale to už nerob, radšej sa modli za niečo iné. On nám nepovie proti tomu dobrému hneď niečo zlé. On jednoducho nás len potrebuje zoslabiť a odviesť. Čiže tí, ktorí ste najmä vedúci spoločenstiev, bdejte nad tým, aby ste sa nespochybnili to, čo Boh do toho spoločenstva už vložil. Človek, ktorý je ovplyvnený duchom zhora a následne ho prijíma zvnútra, vie dosť citlivo rozlíšiť, čo je pre ňho a pre spoločenstvo Božie a naopak, čo by to Božie kráľovstvo v ňom mohlo oslabiť. Je dôležité pre nás, aby sme v tomto smere boli dosť bdelí, lebo ovocie, ktoré prinášame, je dôkazom toho, či žijeme v duchu, alebo žijeme akosi mimo ducha. Keď apoštoli prijali Božieho ducha zhora a dostávajú vnútornú silu ísť ohlasovať Krista, teda pôsobenie z dola ich uschopňuje ísť a hlásať, v tomto smere aj my máme možnosť pozorovať, že človek, ktorý je pozvaný spolupracovať s Pánom, neraz dostáva túto silu zvnútra bez toho, že by sa naša ľudská prirodzenosť na to cítila. Svätý Pavol, keď
prichádza na svoje to misijné prostredie, hovorí, prichádzam k vám prestrašený a neprichádzam vám zvestovať Ježiša Krista múdrymi a presvedčivými slovami, ale prichádzam ho zvestovať v prejavoch ducha a jeho moci. Áno, človek sa bude neraz cítiť slabý, ako neschopný zvládnuť isté úlohy. A predsa duch tak ticho bude hovoriť, ale je to tvoje poslanie. A treba si otvorene povedať, že ak nás duch k niečomu povzbudzuje, vždy to budeme cítiť ako niečo, čo je nad naše sily. A predsa jeho hlas, jeho podnecovanie zvnútra nás bude natoľko motivovať, inšpirovať, a ako si nám nedá spať, až pokiaľ to ochotne nebudeme chcieť uskutočniť, lebo jemu záleží na tom, aby sa dielo Božie konalo viac než nám samotným. Čiže človek, ktorý má niekedy pocit, že tá úloha, výzva ho presahuje, to, k čomu ho duch znútra povzbudzuje, že to je nad jeho sily, zároveň si prosme od Pána dosť pokory. Pane, aj keď sa na to necítim, aj keď nemám dnes na to dosť odvahy a neviem ani, čo mám povedať, ale Ty ma k tomu povzbudzuješ, chcem byť takto maličký a byť ochotný podriadiť sa Tvojej vôli. Teda naznačujem, pokora je tou úrodnou pôdou zároveň s modlitbou, ktorá nám umožňuje vstúpiť do života v duchu a aj v poslušnosti voči Božiemu duchu. Sú veci, ktoré nás naozaj neraz presahujú. A ako sme aj pred chvíľočkou v prednáške našej sestry Eriky počúvali, že tie prejavy aj charizmatikov, ktoré sa vyjadrujú spôsobom, ja vám to vyprosím, ja vám to poviem, ja dostanem proroctvo, ja sa budem modliť za chorých a on bude uzdravený, tieto prejavy nie sú dobré, lebo im chýba bázeň pred Pánom a pokora srdca. Naopak, ak niekto prichádza k nám a povie, prosím ťa, modli sa, tento človek zomiera a nie je jeho duša na poriadku a možno aj jeho telo potrebuje viac posilnenia zdravia. Ja sa možno cítim slabulinky, lebo si poviem, ja som sa nikdy za takto ťažko chorého nemodlil. Aj pre nás kňazov sú niekedy takéto situácie veľmi ťažké. Ľudia od nás očakávajú, že keď príde, že sa všetko zmení, že on sa vyspovedá, že on sa zaopatrí, že on bude možno uzdravený. Takéto očakávanie majú. A v duchu si hovorím, čo ja slabý človek môžem teraz urobiť? Presahuje ma to. A predsa cítim, že duch si to praje. Zostať malý, pokorný a zároveň ochotný urobiť, čo chce Boh. Vtedy sa uskutočňuje dielo Božie, lebo je postavené na pokornom človekovi a viac vynikne to, čo urobil Boh. Menej to, čo by chcel urobiť človek. Dejme nad svojím vnútorným stavom srdca, aby sa tam príliš nemiešala tá naša ľudská ješitnosť, tá naša je ľudská pýcha, ktorá chce všade zdôrazňovať seba. A je veľmi vzácne, keď sa niekedy stretávame aj pri spoločných modlitbách za ťažké problémy, že sme sa ako spoločenstvo za to modlili a niekto nám povie, že to, čo sme sa modlili pred týždňom, sa už by riešilo. My máme všetci ako spoločenstvo pocit, že vlastne sme to spoločne vyprosili. Ak by sme mali medzi sebou len niekoho ako jednotlivca, ktorého považujeme za najväčšieho charizmatika a povieme si, no keď sa ty budeš modliť, alebo bez teba sa my nebudeme modliť, no tak sme sa pomýlili. Pretože budeme mať vždy tendenciu pripisovať účinky modlitby len jednému človekovi. Spoločenstvo má veľkú moc, nie jednotlivec.
jednotlivec, ktorý je otvorený v spoločenstve pre spoločný duchovný zápas o Božie veci a víťazstva. Ak sa takto zapája do celého spoločenstva, ako jednotlivec je skrytý, a o to viac je výrazne prítomný a zviditeľnený Boh. Teda aj na tomto je dosť dôležité si všimnúť, že človek, ktorý žije pod vplyvom ducha a zvnútra na neho pôsobí, ho nevedie len k tomu, čo má urobiť vzhľadom na vonkajšie úlohy, ale ho vedie aj k tomu, čo má robiť vzhľadom na vlastnú vnútornú cestu posvetenia. Lebo my nemôžeme hovoriť o tom, že vyprosíme veľké veci, keď by sme opomínali vlastné úsilie o svetosť. Isté, Boh pôsobí aj cez hriešných ľudí, aj slabých, krehkých. Ale keď nás zároveň povzbudzuje, zostaň malý, pokorný. Nestávaj sa do popredia ako ten, ktorý to uskutoční. Boh môže uskutočniť veci. Tak ťa to posvecuje. Každá jedna charizma, ak má byť k službe cirkvi a k tvojmu posveteniu, potrebuje mať toto pokorné zmýšľanie. Charizmy ako také same nás neposvetia. Môžeš oplývať veľkými charizmami, môžeš byť nástrojom mnohých uzdravení, mnohých krásnych, vzácnych proroctiev, poznania. Pokiaľ ťa však pri službe tým charizmám oni neposvecujú v tom zmysle, že im pokorne a s bázňou slúžiš, tak môžu niekedy vyznieť tak, ako Pán Ježiš hovorí, nepoznám vás. Hoci tí, ktorým to povedal, predtým argumentovali, že sme v tvojom mene to a to konali. Bratia, sestry, teda chcem počiarknúť na záver, že Duch Boží, keď pôsobí zhora a ovplyvňuje náš život aj zvnútra, z dola, keď sa nám On dáva modliť, aj v tých chvíľach, keď ani sami nevieme, za čo sa dobre máme modliť, Duch sa prihovára v nás svojimi nevysloviteľnými vzdychmi, dáva nám moc zapojiť sa do Jeho diela a nás to robí vnútorne šťastnými. A ovocie tejto modlitby je ovocie, ktoré je trvácne, nie len na chvíľu. Niekedy som, myslím, aj na konferencii tu spomenul, že je to veľký rozdiel, ktorý sa dá názorne vyjadriť ratolesťou, vetvičkou, napríklad z čerešne na jar, ktorú ak odrežeme zo stromu, dáme ju do vázy, ona v nej rozkvitne, má krásne kvety, za chvíľu aj strom, z ktorého sme ju vzali, keď príde čas, rozkvitne. Ale tá vetvička vo váze nikdy neprinesie ovocie, na rozdiel od toho stromu. Tak je to s človekom, ktorý ak žije z ducha, je na duchovné vedenie napojený a pod jeho vplyvom sa sám posvecuje a zároveň účinne slúži cirkvi, svetu, prináša ovocie, ktoré je trvácne. Keď sme nie dobre napojení, možno sa ešte aj rozkvitneme. Rozkvitneme vo veľkých chválach, vo veľkej modlitbe. Ale ovocie života nemusí byť vždy dosť viditeľné. Alebo, žiaľ, niekedy nie je žiadne. Teda bdejme nad sebou, aby sme sa, pokiaľ je možné, naozaj usilovali byť vnútorne otvorení pre závan ducha, ktorý nás zároveň posvecuje a chce konať cez nás tie potrebné veci pre kráľovstvo, ktoré sú len jemu známe. Ďakujem za pozornosť.